Ahojte, my sme Longitau. My sme práve v New Yorku. Pôjdeme do Chicaga, do Austinu, do Toronta, ale hlavne prídeme do Prahy 28. března. A zahráme špeciálny koncert s Milanom Zaisom z Tato Boys. V klube Roxy 28. března. Príďte a tešíme sa. Ďaleko, tak blízko, tak vysoko, tak blízko.